Každý pes potrebuje ťa tak, ako som potreboval ja teba. Má svoje poslanie. CJ je moje poslanie. Som tu, aby som ťa ochraňoval. Byť vašim najvernejším kamarátom. Si to ty šéf? Po celý život. Vedel som, že milovať ľudí je mojim životným poslaním. A byť s nimi bola moja odmena. Psia duša 2. Už čoskoro na Jojke.